Takže ja vás vítam u ďalšieho partu z hry Amnesia Machine for Pigs. Dnes by som chcel spraviť taký dlhší diel. 40 minútový, nech sa rýchlejšie dostaneme ku koncu. Takže toto by mal byť približne taký predposledný part. Takže ja si myslím, že sa môžeme vrhnúť do hrania, len ja si ešte pozriem no, zvuk, dobre. Paráda, paráda. Takže ocitáme sa niekde. Ty vole, prasata. Prasata, bacha na to. Ocitáme sa niekde hore, asi. Vyzerá to tak, že sme niekde na povrchu. A mne sa to trochu seká. Občas, lebo samozrejme počítač už je slabý. Fúha. Takže to vyzerá tak, že sme sa dostali na povrch do Londýna. Myslím, že sme v Londýne, malo by to tak byť. To je nejaký pán. No a my to trošku urýchlime, nebudeme sa zdržovať. Ty vole, bacha, bacha, bacha. Nedá sa tam ísť, škoda. Lenže problém je ten, že si to chcel Mundus proste. On to tak chcel, no proste na začiatku to tak chcel, no. Až teraz si uvedomil, že proste robil chybu. Takže tak, no. Jo, to si prečítam, keď to budem meditovať. No, každopádne, ináč. Chcel som tak povedať, pre tých, čo sa čudujete, že prečo nie je penumbra. Je to preto, lebo najprv chcem dohrať Amnesia Machine for Pigs, až potom chcem rozbehnúť penumbru. Ty vole. Fúha. No, dúfam, že už sa moc kecať nebude. Lebo potom nemôžem kecať ja. Jo, takže je to Londýn, dobre. No, proste nejaký útok, no. Prasata sa vzbúrili. No. Dobrý deň. Dúfam, že som tu vítaný. Ty vole, nejaké pazvuky, niekto tu oné. Niekto tu trpí. No konečne ticho, som sa ani oné nepočul celkom cez ten hluk. Počkej, ja si zhasnem lampiáš. Výborne, otvorené. Poď. Kde som? Aj neviem. V podstate má pravdu, no však ako som už hovoril, že proste Mundus to tak chcel na začiatku, až potom proste zapol mozog a zistil, že nekonal tak, ako mal. No ty vole. Čo tam robí? Aha, výborne.
Ty vole, niekto nás... Niekto nás asi naháňa. Ty vole, bež, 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 kamo, bež, bež, prosím. No, výborne. No jasné, že nás naháňal. Prasátko. I keď no, zdrobneninami by som to nenazýval. Ulice a uličky. Tých ohavností, no, nebudem si to čítať, to je nadlho. Vytočne by som strácil čas, budem si to čítať pri edite. Jo, mimochodom, keď náhodou budem kašľať, tak sa nečudujte. Nejakou záhadou som ochorel trošku a kašlem, takže keď niekedy budem v tomto videu kašľať, tak to ospravedlňte. Každopádne budem sa snažiť vyhýbať sa tomu. No a ideme znova výťahom, späť dolu. Asi ideme dokončiť ničenie tých strojov. No, každopádne čo teraz? Neviem. Jo, ináč, ešte, sorry, ak to bude menej zábavné toto video, ale... chcel som proste natočiť Amnéziu, nech to máme čo najskôr dohrané a... som trochu unavený, no, takže to bude trošku také beználadové, ale tak no, snaď to pochopíte. Každopádne ďalšie videá nebudú už také núdzne, takže nebojte sa. No, kde to sme? Sme si niečo zapísali. Mhm. Zaujímavé. Fúha, čo to je? Jasné. Tam sa asi spracúvajú... Čo? Tam sa asi spracúvajú prasatá a proste robia sa z nich monštra. Asi. Takže tak, no. No a teraz kam? Tu, že by? Počkať, počkať. Sem sa nedá ísť. Ta-ta-ta. To je nejaký rebrík, tak kam najprv? Dá sa sem ísť? Dá. Ideme najprv sem. No čo tu? Pozor, smies X, zákaz otevřeného ohňa, zákaz nekrytých elektrických zařízení. Aha, jo počkaj. Jasné, ja si viem. No čo, čo, čo? Svetelný elektrický systém je smrtonosný už pri pohľadnom dotyku. Tento deň stačí zdroj z mast a zaplaví sa tentokrát neodpadne vodou, ale vážíci iskrici tekutou záhubou. Aha. Počkaj, ešte tu mám niečo spraviť? No jasno. Ja počkaj, tak to potom bude asi tam, jak boli tie dvere. No počkaj. Nech to nehučí. Dobre, takže teraz máme ísť asi... Au. Teraz máme ísť asi sem. Will they be free? Yes, my friend. Drained and bled
flesh, free to ascend as smoke to the stars. And the good, the worthy, how will we save them? Show me these worthy, Mandus. Show me these good. I do not see them. To je pravda, nikdo nie je dobrý. Neexistuje taký človek, teda aspoň. No. Čo je toto? To tiež oné. Nebudem teraz čítať. Jo, ja už asi viem, počkať. No. Výborne. A čo tu? Dole, čo je dole? Nič. Nič. 10 minút krásnych nahrávame. Čiže ešte máme ďalších 30 pred sebou. A my teda ideme späť. Tá počkaj, možno nie späť. Možno ešte niekam, či? Neviem. Čo je tu? Nič. Dobre, takže vraciame sa späť, už by to malo byť zatopené. Tá miestnosť s tým prasaťom. A už chápem systém. Teraz potrebujem toto zelektrizovať. A to prasa tam zomre. No jasné. Výborne. A teraz to vypneme. A prasa bude ležať naďalej. Tak. Výborne. A teraz sa môžeme dostať dolu. No jasné, ja chápem systém však. Ja som bol dobrý z fyziky. Ale ne. No teraz čo? Fúha. Jo, jasné, vypnúť to. No, ešte. Jau. Aha, dobre, chápem. No, poď. No výborne, a čo teraz? Jo, ešte tu. No, výborne. Už sa nám otvorilo toto. Takže fajn. I know you, machine. I know what you fear. I will rain excrement into your very soul. I will destroy you. You are too late, Mandus. My great works are almost begun. Vyzerá to tak, že to budeme mať šancu zničiť ten stroj. No teraz kam? Teraz asi tady je to. Čo to je spracovanie v ničo vnútornosti? Aha. No zaujímavé. Fúha. Hej kámo, nie je to tá izba z prvého partu? Zaujímavé. Všetko do seba zapadá proste. No ale neviem teraz, čo bude nasledovať ako. No. I am here again.
the foot of those stairs, towards the red light of the nursery, sunset in the window like a bleeding sky, the horizon a slit throat, the seeping dark to drain the guilt from us. I am the jaguar-faced man. I am the feathered serpent. This priesthood is mine. I can meet him, your great engineer. How marvelous. I must say, Mr. Manders, my excitement is almost unseemly. Yes, I can see that. Step this way, Professor. I will be right behind you. Manders. Manders, where the devil are you? I can't see a damn thing. Manders! We are the pig, Professor. We are all the pig. Nie sú tamto tie naše deti? Sú. Wow. Zjom riavky mi idú po tele. Výborne, teraz sme zase niekde nižšie. Myslím, že už sme v Číne. I carry the knife of this factory, the bowl of this mill. I am come to collect you from your fields and your furnaces. I will gather you into the white clouds. I will gather you to me, and I will take you home. Hej kamo, neviem vôbec. Teraz sme niekde, aj neviem kde. Pod nami krv, všade krv. No a zase výťah, no. Ach. Viete, čo je na tom najhoršie? Že... Toto je tak proste... emotívna hra, že proste človek aj nemá kedy kecať, proste rozprávať. Lebo je proste uchvátený tým, čo sa deje. Teraz sa nás snaží obalamutiť ten stroj. Výborne. Sme niekde, kde sa mi to vôbec nepáči. Ak mám pravdu povedať. No vyzerá to veľmi zle. No ideme sem. Čiže dokonca, že by sme ešte my zavraždili tie deti? Lebo ak áno, tak potom Mundus má mať prečo vyčistky svedomia. No ty vole. Tak to je iný level.
Fúha. Kamo, toto ne. Toto ne. Teraz kam? Skúsim ísť sem. Ty vole. No, no, no. Dobre, ideme späť. Asi to, kde to mám ísť? Mám z toho veľmi zlý pocit. Extrémne zlý. Neviem, vole, začínam sa bať. Hej, kam mám ísť? Kam mám ísť? Som prehliadol niekde niečo, alebo jak? Sem sa nedá ísť. Jo, sem sa možno ešte... No jasné. No ty vole. Každá miestnosť je horšia a horšia. Hej kamo, počkej. Na toto miestnosť si veľmi dobre spomínam. Ne, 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 ne. Tak to, dámy a páni. Pripravte sa na horor, lebo táto miestnosť je najhoršia zo všetkých. Kde sú tie stroje? Počkej, sa takto pozriem, kým tam vstúpim. No nič, dobre, ideme. Dobre, a rýchlo, rýchlo. No, tak ty vole, ne. Bež, bež, bež. Ty vole. Ty vole, bež, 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 bež. Dúfam, že ma nezabije. Dúfam, že ma nezabije, kamo. Musím to vymysliť, kamo. Výborne. Fú. Dobre, to som dal, kamo. To som dal. Ale viem, že keď som to hral prvýkrát, tak... som si to moc nedával. Viem, že až niekedy na tretí pokus som to spravil, lebo som lempl, samozrejme. Som sa nedá ísť. Som sa dá ísť. Ale ne. Ale ne. Kamo, neviem prečo, ale mám také domnenie, že toto bude posledný part. Lebo už sme fakt na konci. Ešte pár minút a máme koniec, takže dnešný part by mohol byť dokonca konečný. Ak teda nebudem failiť, čo by som teda nemal. Sorry. Only to save you. Only to spare you. I would have given my soul to spare you this world and its loan. Bohužiaľ, no proste... nadarmo teraz. Proste... lutuje. Hold. Každý spraví nejakú veľkú chybu v živote, no. Aj keď vražda vlastných detí, no.
Ty vole, medvedík vole, z kostola. Konečne sa mu môžem pomstiť. Padaj dole. Tak, výborne. V kostole nám robil zle v druhom parte, či v ktorom, a teraz píka. Hej, lebo keď si to na druhú stranu vezmeme, tak v podstate Mandus všetko to, čo spravil, mašil na prasata, proste tú skazu, čo spravil, on to myslel v dobrom, no len bohužiaľ mal iné zmýšľanie než iní ľudia, no. A to sa stalo osudným. Čo sa stalo? No ne. Výborne, tam sa nedá ísť, to som rád. Kamo, ja tu niekde počujem to prasa hnusné. No, v podstate, keď som to hral prvýkrát a počul som tento monológ, tak v podstate som si uvedomil, že v podstate ten Mandus a ten jeho spoločník, ktorý ho navnadil na spustenie tej mašiny, tak v podstate to boli veľkí vizionári, lebo v podstate v 1899 roku v podstate už vedeli predpovedať, že proste v 20. storočí už bude proste druhá svetová vojna, aj prvá. Prvá aj druhá. Takže tak. Čože zaujímavé. Ja dúfam, že to prasa už nestretneme. Než ma porazí. No, kam mám ísť sem? No, ja sa tu pre istotu zavrem. Ty vole! Čo sa deje, kamo? Na. No ty vole. Ja padám preč. Kam mám ísť, kamo, kam mám ísť? Ja aj neviem, kam mám ísť. Ty vole. Zdrhaj. Zdrhaj, prosím. Poď. Ty vole, fú. Tak to bolo moc. Kamo, toto som si... Sorry. Na toto som si nespomínal, kamo. Čo to je? Prečo sme takí spomalení a prečo tlučie srdce? Že by to bolo srdce jednoho z našich detí? Že proste to bolo... Čo keď sme práve v jadre, v samotnom jadre tej mašiny? Že toto srdce ovláda všetko. Alebo sa mýlim? Neviem. Počkej, kde som? Sem sa nedá ísť. Ani sem. Čo tu mám spraviť? Jo, tu je rebrík nejaký. Jo. Tak, roztočiť. Výborne. Ešte? Dobre, už to je.
Teraz plujem k tomu jadru, nie? Jasné, asi tomu chápem. Jasné, jasné, už to tam svieti, jak... Ja viem, tak teraz by mala ísť posledná fáza tejto hry. Takže dnes to bude posledný part, dámy a páni. Teda myslím, že bude posledná fáza, neviem. Už to presne nepamätám. Ideme nejak pomaly. Mandus, please, I am no more evil than you. We sought the same thing, to save humanity, ridding them of their painful, stupid, pointless lives. Mandus, stop. Think about what you are doing. For your children, Mandus. Do not speak of my children, monster. I did not kill your children, Mandus. You sacrificed them on the temple steps, knowing what the Dark Century would do to them. Your sons will drown, lungs full of mud and shrapnel on the banks of the Somme. You wanted to save them from the horror to come. That is the vision we shared. Everything we have built to avert this coming nightmare. You and I are one. We are the same. Our souls are entangled. We deserve to make them free. Neviem, čo k tomu povedať, neviem, jak sa k tomu vyjadriť, takže... Neviem. Wow. Má pravdu, no však to, čo sa dnes deje... Tak... Tak má pravdu, no. Bohužiaľ, takáto situácia sa nedá normálne riešiť, no. Výborne, takže sadáme do stroju na prasata. A... Našou úlohou je stlačiť... tlačidlo, ktoré spôsobí, že zomrieme a zároveň to zničí stroj na mašinu. Tá, stroj na prasata. Na prasota. Takže hod,
toto je posledná scéna. A máme tu koniec hry, dámy a páni, takže myslím, že nie je to na čo čakať a stlačíme to, takže Mandus s Bohom. I lay there and watched the god I had created die. At the end, when we were cold as the stone we had hewn his body from, when the lights were nearly all extinguished, we heard, in the silent distance, the man-pigs singing to one another. Then, as the last lights were gone, and we lay together in the deep, they drifted away, and all was silent. Such a silence I have never known. And as the dust settled on my open eyes, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep. A church bell ringing out. And in that moment, the new century was born. Takže stroj je zničený, dámy a páni, no. Sice sme sa museli obetovať, ale... Ale dopadlo to dobre, no aj keď... Nie tak dobre, ako by sme si to predstavovali, samozrejme. No. A máme tu koniec, takže... Čo na záver povedať, no. Som rád, že ste sledovali tento let's play. A... Snaď vás táto hra nejak zaujala. A teda môžeme oficiálne začať s rozbehom Penumbry, aj keď to bude zase až niekedy len. Lebo... Teraz bude Stalker a GTA Vice City, až potom bude Penumbra. Takže tak, takže ja som rád, že sa nám to podarilo dohrať už dnes. Takže tak, no, takže neviem, čo by som k tomu povedal. Už sa s vami len rozlúčim. Takže... Takže, ako som už povedal, snáď vás sa to séria bavila, snáď ste si ju nejako užili. Vidíme sa u ďalších hier. A... Čo ešte nakoniec? No ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, prípadne odber. A... No neviem, no tak... Ja si počkám, o dobre, takže ja sa s vami lúčim, vidíme sa u Stalkera, zajtra alebo niekedy, sorry, a zatiaľ čus, Langust.